OCSK. Pomsta. Počas snívate, bojím sa, až mám gaťu plnú. Jano, čo ma budíš? Však žiadne gate nemáš. Niečo deje tam v košiari? Ty si ale strachoprd. To len tá ovca, čo sa s baranom rozišla, nevie z toho zaspať. Zavolaj ju dnu, nech nie je sama, bude poko. Poď, moja. Na začiatku vzťahu rája, na konci peklo. Celý deň ti ten papľuch vypisuje, to ti ani v noci nedá pokoja. Ako ťa fajat? Ale ja som vás nezobudil. Niekto posiela fotografie tej ovce, chce jej živnosť zničiť. Skúsme zaspať. Načisto zošalel, prenasleduje ju, otravuje ju aj všetkých jej blízkych. Ak to tak necháme, utrápi ju a ona odsťahuje preč. Ak vás niekto obťažuje, vyhráža sa vám alebo sleduje vás na internete, nereagujte. Zverte sa svojim blízkym a oznámte to na polícii. V mnohých prípadoch dochádza k fyzickému napadnutiu.